Načiolové srieta, keď som tu mala do rána, zožrali slimáci. Vidíš to? Aj slimáci musia z niečo žiť. Nanuška, nechoď na okraj. No poďte ešte chodiť dokola. Nanči, ukáž rýchlo chôdzu. 3, 4. Juli. Si nevytočila zátačku? Na druhú stranu. Na druhú. Ahoj. Ahoj. Padám. Končím si zastavím. Juj. Super. Čaute. Papa. Papa, parapa, paparapapa. Hore nemusíš dávať, lebo najprv musíme aj tak. V strede, v strede. Pozor. Opice, takto mi to furt skáče v tých Oh, rukách. dobre. Keď na to vyťahnem len na to, že kde. No vieš, ako skáču, sa ti to furt smeje v rukách. Tára sa nedá. Ticho druhou stranou, dobre? Ticho druhou stranou, ticho takiaľto, dobre? Máci, takto sa zrazíte. Bože môj. A je to. Karambol. Dobre.